Predávajte životný štýl a nie produkt. Toto je príbeh o tom, ako obyčajný pomarančový džús sa stal marketingovým ťahom. Pamätáte si tie americké rodiny, ktoré každé raňajky pijú množstvo pomarančovej šťavy? V roku 1908 v Kalifornii sa urodilo množstvo pomarančov a jednoducho nevedeli, čo s nimi. Bolo ich tak veľa, že sa začali kaziť a preto sa výrobcovia obratili k marketérom a Albert Lasker prišiel s nápadom. Vedel, že bude veľmi náročné presvedčiť ľudia, aby konzumovali viacej pomarančov denne. Museli by konzumovať aspoň 5 pomarančov denne a preto prichádza s nápadom, že čo keby sme im ponúkli šťavu? Čo keby sme im ponúkli džús? A takto sa zvýši predaj trojnásobne, keď každý pohár džúsu bude mať 3 pomaranče. Potom nasledovala reklama, niečo, čo prezentuje životný štýl šťastnej rodiny a vy máte pocit, že si kúpite takýto džús a presne takýto pocit a emóciu a životný štýl budete zažívať. Viac o marketingu, tu ostávajte so mnou.